Milí poslucháči, hosťom môjho nového podcastu bude človek, s ktorým som prežil niekoľko krásnych sezón v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. Tí, čo ho poznáme, vieme, že s ním je vždy dobrá nálada, nikdy neodmietne pomoc iným, ale hlavne miluje divadlo a je šťastný, že sa mu splnil jeho celoživotný sen. Aká bola jeho cesta za týmto snom, vám prezradí herec Juraj Haviar. Juraj Haviar je môjim dnešným hosťom. Takým trošku by som povedal nečakaným, pretože mi ráno napísal, že idem k tebe, tak samozrejme začal som hneď trošku aj tak riadiť. Nepočítam sa vôbec tým, že tento podcast bude, ale o to viac sa teším. Juraj, ahoj. Ahoj a pozdravujem všetkých poslucháčov. Juraj je známy slovenský divadelný herec, aj filmový, dá sa povedať, aj rozhlasový, aj reklamový, alebo reklamný, ako to je správne? Známy, ja by som to ani tak nebral. Skôr by som povedal, že tak ľudia ma niekde spoznajú, že ja som vás už niekde videl. Áno. Takže to je asi tak. Pravdepodobne z tých seriálov alebo z tej reklamy, ako som už spomínal, no ale samozrejme, Juraj, budeme sa o tom všetkom rozprávať. Som veľmi rád, že si tu. A ja. Musím povedať, že si aj doniesol ako správny hosť dobrú kávu, dobrú zmrzlinu, ktorú si zjedol sám. Áno. Takže poďme na to, Juraj. Aký si bol v detstve? Aké si bol dieťa? Bol si takýto dobrosrdečný, že si niečo doniesol a potom si to aj zjedol? Bol som dobrosrdečné dieťa, aspoň čo mi vravela mama, že každý ma vždycky nejak si tak trošku oklamal. Hlavne na začiatku moja sestra, lebo keď nám kúpili lentilky, dajme tomu, tak najprv mi sestra vravela, vieš čo, najprv spapame tvoje, hej, a potom, keď bude najhoršie časy, tak potom sa dáme do tých mojich. No tak moje sme zjedli a sestra si svoje schovala, už som nemal nič. No. Takže si sa inšpiroval tou sestrou aj do súčasnosti? Áno, a ešte som mal také autička, Matchbox, však tie angličáky, tak mi kúpili nové, v Stuzexu, všetko. A tak ma na dvore chalani, teda takí kamaráti moji premotali, že teda, aby som zagarážoval autička, že nechal tam, a tak som sa vrátil domov. A mama sa ma potom asi po 2 dňoch pýtala, že kde sú autá, kde sú teda tie hračky, a ja som povedal, že ja som ich zagarážoval tam na pieskovisku. Krásne. A boli tak dobre zagarážované, že už som ich v živote nenašiel. Ešte ale povedzme, Juraj, že kde si sa narodil, odkiaľ pochádzaš? Narodil som sa v Banskej Bystrici v nemocnici. Výborne. Čiže pochádzaš z nemocnice? Pochádzam z nemocnice. A kde si potom vyrastal? A vyrastal som do svojich 6 rokov, som býval pri starých rodičoch v Medzibrode. A potom sme sa v podstate do 6 rokov ani nie, trošku menej. Pokiaľ som nezačal chodiť do škôlky, potom som sa už presťahoval, keďže rodičia bývali v Predajnej. Starí rodičia, obidvaja rodičia pochádzajú z Medzibrodu. No. Ale potom naši sa presťahovali, teda otec hlavne kvôli práci, keďže bol lesník, do Predajnej, kde dostal byt lesácky. Takže potom som vyrastal v Predajnej a tam som aj chodil do základnej školy, do škôlky, najskôr, hej, materskú škôlku nie, ale do škôlky materskej. No. Je materskej, jasné. Počkaj. Sa ti to nejak krúti, takže? Krúti, že to je jasné, škôlka, materská škola. Ja, vyrastol som z toho, tak si už toľko nepamätám. No, takže do škôlky som chodil tam a potom som začal chodiť do základnej školy. No ale v súčasnosti žiješ v Medzibrode? Áno, v súčasnej dobe žijem v Medzibrode, v dome svojich prarodičov, teda svojich starých rodičov, kde vyrastal v podstate môj otec, takže v tom rodičovskom dome. No a keďže sa stále krútime okolo toho detstva a samozrejme v súčasnosti si herec, môžeme povedať, že už od malička si mal takú túžbu, alebo ako to bolo s tebou v tvojom prípade? V mojom prípade ja som chcel byť kozmonaut. Fakt? Vážne. Kozmonaut. A teraz sa všetci smejú, lebo keď ma vidia, že teda no tak takéhoto kozmonauta, kto by obchal do rakety. A moment, ja som niekedy nebol takýto. Ja som bol také neduživé dieťa. Ja som bol až extrémne chudý, tak boli takí nešťastní z toho. Potom mi starý otec kupoval stále takú šľahačku, že aby som pribral ako jeden nemenovaný chalan z Medzibrodu, aby som vyzeral taký guľko bombulko, ale ja som na to vôbec nebol. Až teda na staré kolená som mňa stal guľko bombulko. No, takže som bol taký chudučký, chcel som byť kozmonautom, ale som nosil okuliare. Teda som krátkozraký a bohužiaľ nemohol som byť, ale pani učiteľky na základnej škole mi povedali, že sú aj iné krásne povolania, napríklad môžeš byť baník, alebo ešte vojak z povolania. Aha, neduživý? Neduživý, to je jedno, že či slepý, hociaký, vtedy brali všetkých, lebo za to bol bakšiš.
od pánov z posádky. Pánov z posádky, áno. Pánov stránikov dostávali potom nejaké si také výhody, čo sa týka financií, že prehovorili. No a od takého 4. ročníka ja som si povedal, že teda by som chcel byť hercom. No a čo ťa k tomu inšpirovalo? Inšpirovalo ma k tomu aj to, že herci Národného divadla chodili kedysi do Jasenia na Kyslú a tam mali v rámci takého nejakého rozlúčky alebo takých divadelných prázdnin, tam mali stretnutie, pretože Betka Poničanová pochádza z Predajnej, teda taká vychýrená slovenská herečka z Národného divadla, pochádzala z Predajnej a oni tam chodievali na takéto, no a ja som sa samozrejme stretol s pánom Chudíkom, stretol som sa s Emilom Horvátom mladším a proste touto garnitúrou celou, s Filčíkom, Pántikom, Kvietikom, všetci títo herci tam chodievali. No a ja som si, Vládko Durdík, a ja som si toto zamiloval a tak som sa tak úfal, že toho poznám potom, keď som sa pozeral na televíznu obrazovku, že to by som aj ja takýto chcel byť. No dobre, a potom to, ako sa vyvíjalo tvoje herecké nadšenie, že si poznal týchto slávnych hercov ďalej. Začal si nejak hrávať niekde na základnej škole, na strednej? Ako to išlo ďalej? No ja som skôr som recitoval. Teda moja učiteľka slovenčiny a potom následne aj učiteľka ruštiny ma dávali buď na ten Hviezdoslavov Kubín, alebo na Puškinov pamätník, tak podľa toho, čo bolo. No takže som začal recitovať, keďže u nás v Predajnej nebol žiadny ochotnícky súbor, tak som si musel počkať až na strednú školu a to bol gymnázium Brezno. Takže keď som nastúpil na Gimpel, moja spolužiačka Zuzka Brozmanová, pozdravujem ju, ak to počúva, išli spolu ešte a teraz je minečky, ani neviem, že s ktorou, či s Ivanou Kopeckou, alebo povedz obidve, alebo tri. Niekým, neviem, teraz tiež so spolužiačkou, neviem, dve išli na konkurs do ochotníckeho divadla Jána Chalúbku do Brezna. No a vravil som si teda, a ja by som tam išiel. Tak som išiel, zobrali ma a mojou prvou inscenáciou bolo Ševalierovo Zvonodrozdovo, ktoré režíroval Julko Obernaver. A prvá rola? A prvá rola bola Čalaprdka. Toto v tejto hre si bol Čalaprdka? Čalaprdka to je taký učiteľ, ktorý je taký aktívny a všetko organizuje, všetko je taký zapálený, typicky taký straníček zapálený, ktorý splní všetko svojmu vodcovi, čo mu vidí na očiach. Stále si bol vtedy ešte taký neduživý? Áno, stále. Dobre, takže dostal si sa takto teda do prvého súboru, prvá rola. No a potom, ako to išlo ďalej? Stredná škola, predpokladám, skončila a chcel si sa prihlásiť niekde ďalej? Áno. Chcel som sa prihlásiť na VŽMu, ale dal som si takú pauzu a moja slovenčinárka mala, myslím, že zaťa, alebo tak niečo v Košickom bábkovom divadle a ona, teda slovenčinárka na gymnáziu a pani Choutková. A ona povedala, že teda má tam, že ak by som chcel, že teda chcem byť hercom, tak nech tam idem vyskúšať. No, vyskúšal som, zobrali ma a bol som tam jednu sezónu, pretože potom som išiel na vojnu. A pamätáš si aj svoju prvú profesionálnu rolu v tomto bábkovom divadle? Čo si tam hral? Loptu. Stále neduživú loptu. Loptu som vodil. Hej, na takej čempurite. Ja tak, že ty si nosil, že nie do teba kopali a hrali sa s tebou. Dobre. No a tak si spomínal teda VŠMU, prihlásil si sa, čo sa dialo potom? Prijali, neprijali? Koľkokrát si bol? Bol som iba raz. Nezobrali ma. Ja som potom vyletel v Redute. Kto otváral ročník, pamätáš si? Áno, pamätám si, otvárala pani Turzonová aj s pánom Mikulíkom. Tí, čo mali mňa mať na starosti, potom neskôr možno vtedy, o nejaké roky, keď... No a potom Pálko Mikulík vlastne ochorel, teda mal tú mozgovú príhodu a bohužiaľ už potom neučil na VŽMu. Takže vravíš, že v tom poslednom kole v tej Redute si skončil? Tam som skončil, poklonil som sa, povedal som, vážené dámy, vážení páni, aj tak budem hercom a odišiel som, už potom som nešiel na... A kam si odišiel? Odišiel som do zabudnutia. Z ktorého si sa ale predpokladám vrátil, z ktorého som sa vrátil, no ja som totiž to išiel na VŽMU a potom som
išiel na vojnu. Tak, lebo dal som si takú pauzu a pred vojenčinou som chcel, že vyhnem sa ja vojenčine. Pôjdem šup, nezobrali ma, tak som potom musel narukovať. A po vojne som robil smenového robotníka v Petrocheme Dubovej, čo ma nesmierne bavilo, pretože tam bola práca na smeny a stretával som sa so zaujímavými ľuďmi a so strašným veľkým množstvom alkoholu, ktorí tam pili od rána do večera. Takzvané kávenky, lebo tam... Počas pracovnej doby? Počas pracovnej doby. To nehovor asi. Jasné, to bola taká doba, to bolo po revolúcii, všetko sa mohlo. No, alkohol v pracovnej dobe, ako som spomínal, že tam sa trošku pilo, áno, robila sa tam taká kávenka, to bola káva do politrového pohára, pod vrch toho do 10 cm a zvyšok sa dolial čistým špiritusom 90%. Ktorý sa tam používal do reakcií. A toto tí ľudia tam pili. A prežili. A prežili dodnes. Tak ako ja som nevidel nikoho tam oslovať 50-ku, ale tak... No dobre, tak z Petrochemy Dubovej bolo potom čo s tvojim umeleckým rastom? No, potom som išiel do takej súkromnej agentúry, reklamnej. A tá v podstate dávala reklamu tak do médií, ako bol časopis Kankan, ktorý tam založili tí páni. Potom kúpili ekonomického právneho poradcu podnikateľa, Harmóniu, Líniu a do tohto všetko sa dávali reklamy, čo ma tiež nesmierne bavilo. A tak som si povedal, že sa vrátim k divadlu. Dal som si žiadosť do Zvolena, do Prešova, do Nitry. Ako prvému sa mi ozvali zo Zvolena, potom som bol ešte v Prešove sa mi tiež ozvali, že ma zobrali, ale prví už boli vo Zvolene a tak som nastúpil do Zvolena. No a prečo si sa teda rozhodol pre Zvolen? Kvôli tomu, že si blízko býval, alebo čo tak zavážilo? No, prví sa mi ozvali. Že teda, a ja som už išiel, podpísal som zmluvu so Zvolenom, aj tak vyhovovalo mi, že je to tak blízko mňa, je to 35 kilometrov od Medzibrodu, od bydliska, 35-40 tak nejako. No a ako náhle som podpísal, tak potom sa mi ozvali z toho Prešova, že som prešiel, že teda nech prídem. Ale ty si bol charakterný, čestný, zostal si vo Zvolene. Zostal som vo Zvolene, zostal som blízko maminej sukni. No a dostal si sa teda do profesionálneho divadla. Ako ťa prijali? Aký kolektív tu bol? Koho si ešte zažil z tých starších hercov a umelcov? Bol to vynikajúci kolektív. A v tej dobe nastúpili viacerí mladí ľudia, vlastne proste taký veľký kolektív mladých nás bol, ktorí boli od tých nejakých si 18-20 rokov do 25, a od 25 som oslavoval ja vo Zvolene. Potom na konci sezóny, lebo ja som taký, že júlový človečik, júlový človečik, takže 25 som oslavoval, tam ja som 24 ročný nastúpil do Zvolena a boli tu Marián Škorvaga, Zuzka Kizeková, ešte... Martina Varnajová, či to... Martina Varnajová prišla potom, Roman tu bol. Viem, ale nespomeniem si priezvisko, už viem. Ale... Teraz je režisérom v Čechách, niekde žije, myslím. Áno. Je, vidíš to. To už tá pamäť. To je tá, áno. Tak už odtedy je niekoľko 10 ročí, takže pozor. No, ale prišiel by som na to. A z tých starších teda, kto ťa tak zaujal, alebo na koho si sa tešil, alebo koho si poznal? Poznal som pána Mojžiša, takže toho som poznal a potom som spoznal spoznal som Miky Honu Fráka, Števka Šafárika, fantastického človeka, Vládka Rovna, takisto, Janka Seleckého a potom som zrazu videl najmä tomu Alžbetin dvor a ostatné takéto. Tisícročná včela, filmy tieto staré a zrazu tam videla Števko Šafárik. Tam je Vládko Rohoň, tam sa mi hol Miky Honu Fráka. Emil Kosír ešte, aby sme možno pripomenuli. Emil Kosír, ten bol umelecký šéf, keď som nastúpil. No a pamätáš si teda znova, ako pri tej základnej škole, alebo teda tej strednej škole, sme spomínali o tvojich divadelných začiatkoch tú prvú rolu, ktorou si vstúpil na profesionálne dosky? Mojou prvou roľou bola Piliarsky majster v Kováčikovej komédii Krčma pod zeleným stromom a tam som v podstate... Pamätáš si nejakú vetu stať, alebo nejaký text ešte? Predsa len človek si pamätá na svoje prvé role. Pod režinou taktovkou Janka Sládečka.
pamätám si na tie skoro všetky takéto texty. Ja si pamätám z mladosti svojej. Čiže staropamäť funguje? Áno. Tak taká, keď potom doniesli toho ďolďa mŕtvého, tak on prichádza tento piliarsky majster a povedal, že keby ste mi povedali, že má iba jednu ruku, tak ho nezoberiem. Krásne. Tak to je taký výňatok, ktorý asi divákovi nepovie nič, ale teda poslucháčovi. Hej. Vladina Škurvagová spomínala v jednom rozhovore, keď som s ňou robil rozhovor, teda ja, že mala tiež veľmi pekný vstup do Zvolenského divadla. Začínala tiež takú malú postavu, mala tam až jednu vetu a tá znela: a oni môžu, a my nie. Krása. Takto sa zapísala teda tiež do Zvolenského divadla. No ale Juraj, poďme teda k tebe. Koľko rokov si strávil v našom teda Zvolenskom divadle a na čo si tak najradšej spomínaš, alebo ktoré také obdobie bolo pre teba to ja neviem, možno nejaká rola, ktorá doteraz nejak v tebe rezonuje, prípadne režisér? Režisér, ktorý vo mne rezonuje, je Ľubko Majera. Toho mám dodnes neskutočne rád, je to fantastický človek. Dal mi veľa a aj veľa som sa popri ňom naučil. Naučil som sa počúvať, naučil som sa vnímať, naučil som sa klásť si tie základné otázky, divadelné, herecké, ktoré herec musí si klásť, keď tvorí. To je, prečo tam ideš, čo tam robíš, s čím prichádzaš, s akým pocitom odchádzaš a prečo túto danú vetu hovoríš a komu ju hlavne chceš adresovať. Rola, ktorá vo mne, tie začiatky, ten vstup do toho divadla, to také odkrývanie, spoznávanie sa s kolegami, s kolegyňami, s celým tým ansáblom technikárov, ktorí boli takisto fantastickí v tom Zvolenskom divadle. Bol to taký jeden veľký kolektív. Moc sa neselektovalo, ako v niektorých divadlách sa selektuje, že tu sú technika, tam sú herci a ty sa, čo sa tu budeme baviť, medzi sebou nie. Tuto bolo vždycky tak spolu, stretávali sa v klube v divadelnom, tam sa diskutovalo o predstaveniach, po skúške sa tam stretávali, dali si samozrejme vínko, nejaké deci, toto a rozoberal sa ďalej postava. Proste to divadlo žilo. Na to slúži ten divadelný bufet, to divadelné nejaké si zázemie, aby sa ľudia mohli porozprávať, lebo no kde budeš to rozobrať niekde medzi ľuďmi v krčme, tamto niekde na rinku, 4. cenová. Nie, na to slúži ten divadelný klub, to divadelné zázemie, kde potom chodili aj nejakí si doktori, právnici prišli na kávičku. Nie je tam vidno nikoho, nikto nikoho neohovára, nedehonestuje, že podri za ten si vypil a toto a tento tamto a toto ukazujú prstom potom. Veľa ľudia ukazujú prstom a popri tom nevedia ukázať sami na seba, že v podstate takí istí sú aj oni, lebo kto nemá chybu, nech hodí kameňom. Ako sa vraví. A hra, okrem toho, že teda toho Ľuba Majeru, ktorého neskutočne mám rád, bolo ešte veľa režisérov. Bol napríklad Emil Horváth mladší, s ktorým som mal tú česť robiť. Robil som s pánom Kákošom, s Gustom Skálom, jedným fantastickým českým režisérom, ktorý naozaj, že klobúk dole, to je hlava mapa. Takisto génius svojej doby, ktorým je Standa Moša. To je úžasný človek, to je, ja neviem, ja keby som mal takú pamäť, tak ja som asi, to je chodiaca encyklopédia. Mestské divadlo Brno, aby sme pripomenuli. Mestské divadlo Brno. Ten režiroval u nás Raduza Mahulienu a no veľa, ja neviem, keď by som niekoho, Vajdička, mladý, Miško, takisto vynikajúci režisér. Potom Kubo Nôta, myslím, áno. U nás, áno. Kubo Nôta, takisto fantastický. Úžasný človeci, ktorý tiež akože vie pobaviť všetko možné a tiež ako všetko má premyslené a ničím ho neprekvapíš. A možno, že ešte tvoja tiež taká veľmi výrazná rola, s ktorou si sa zapísal medzi zvolenských a divákov, ktorí vôbec chodia do Zvolenského divadla, postava Čašníka, Poplach v hoteli Westminster. Poplach v hoteli Westminster. A režisér Ľubo Pavlovič. A režisér Ľubko Pavlovič, takisto jeden z vynikajúcich, fantastických ľudí. Jeden, ja neviem, nekonfliktný človek, ktorý skromný, vždy pripravený, vždy ochotný pomôcť a
a otvoriť tie obzory, alebo teda keď si niečomu nerozumel, tak bol ochotný to s tebou rozoberať do vyčerpania. No a teraz tá nejaká postava alebo hra, na ktorú rád spomínaš a budeš rád spomínať aj po rokoch? Po rokoch, neviem, no v Erosovi som si zahral, to bola taká vynikajúca, to režirovala Táňa Masníková. Tam som stvárnil takú nie veľmi dobrú postavu, syna takého nehodného, zákerného, vypočítavého, negatívna postava. Každý mi vraví, že ja som skôr taký, že... Komediálny typ? Komikuš, randa, kopať sa do zadku a smiať sa na javisku. Z tých komediálnych bol Fejdov... Divadelná niečo to bolo s divadlom? Áno. Nie. Dámsky krajčír. Dámsky krajčír, tak. Dámsky krajčír. A okrem toho poplachu dámskeho krajčíra, tak ešte som mal jednu, ale teraz mi vypadla tá postava. Vidíš to? Nevadí, možno si spomenieš počas rozhovoru. Ty si takisto veľmi rád hrával a hrávaš aj v rozprávkach, v predstaveniach pre deti. Tam si tiež, v podstate sa mi zdá, že asi keď prišla vždycky tá vianočná rozprávka, tak si bol asi vždy obsadený, pokiaľ sa ti dalo, pretože vedeli, že ty toho detského diváka miluješ. A samozrejme, ako ten potom vývoj tvoj išiel ďalej, tak po skončení práce v divadle Jozefa Gregora Tajovského si založil aj také súkromné divadlo a hrávate teda nielen pre deti, ale začínali ste asi pre deti a potom pre študentov a pre dospelých. Začínali sme pre dospelých. Pre dospelých? Opačne. Paradoxne. My sme išli opačným smerom. Veľa ide tak, že začína pre deti a potom idú na dospelých zopár a my naopak. My sme išli pre dospelých a potom sme si povedali, že teda niečo spravíme aj pre deti. No a ešte, aby sme uzavreli tú kapitolu divadla Jozefa Gregora Tajovského, tak tam si strávil koľko rokov, alebo koľko sezón, ak si to pamätáš? 16. Potom si teda odišiel, zavreli sa dvere. Potom som odišiel z existenčných dôvodov. Neplatili sa dobre? Nie sú to dobré platy v tých divadlách, tí herci. Tí herci si zarobia veľa peňazí, ja som nevedel, čo s nimi, som ich prehádzoval vidlami doma. Hnilo mi to, tak som išiel potom do toho súkromného sektoru. Divadlu som ostal verný, ale išiel som na voľnú nohu. No a na tej sa ti darilo ako? Neviem, tam bol si istý čas ešte bez toho divadla, alebo ste hneď založili divadlo s Tomášom Pohorelcom? Ja som išiel okamžite do divadla, potom sme založili s Tomášom divadlo, ale najskôr som bol v Harry Teatre, bol som v divadle Bez opony a postupne ešte divadlo Oscar, potom súkromne sme založili s kamarátmi také občianske združenie, ktoré sa venuje histórii, volá sa Via Historika. Spolupracujem s ďalšími ľuďmi, ktorí sa venujú takisto histórii. Robili sme predstavenia, robili sme takú hodinu dejepisu pre školy, hranú, čiže nie, že len nejaké rozprávočky, ale také veci, ktoré majú aj zmysel. No a s Tomášom robíme tieto rozprávky, ale s posolstvom, hej, že nie sú to len také príbehy. Ja neviem to teraz opísať, nielen také bezduché nejaké si, že klasická tá rozprávka nie. Vždy je tá rozprávka trošku obrátená naopak a aby tie deti mali takú trošku edukatívnou formou vysvetlené podstatu napríklad, že je potrebné, aby mal človek lásku, aby bol rozumný, aby bol prajný, aby ten svet bude potom taký nejaký si krajší. Napredpokladám, že toto tvoje súkromné divadlo je teraz Není moje, naše. Aha, takže vaše súkromné divadlo, lebo ste tam dvaja, je teraz taká tvoja srdcovka, tak trošku ho predstavme, že ako vzniklo, nejak skrátke, ako sa volá, aby aj poslucháči vedeli. Volá sa Potulné dividlo J+T, lebo divadlo má každý a keďže my sme z toho názoru, že divadlo je od slova diviť sa, nielen dívať sa, aby ste sa divili, na čo sa dívate, keď to nevinde. Tak s Tomáškom sme sa dali dokopy tak, že obidvaja sme spolupracovali s Medzibrodským ochotníckym súborom. No a jeden čas sa stalo tak, že ochotníci mali ísť na jednu takú prehliadku do Krtíša, sa mi zdá, alebo na predstavenie. No ale stalo sa, že kolegovi do toho niečo prišlo, proste taká rodinná záležitosť. Tak sa tam nešlo a teda ochotnícky súbor tam nešiel, na čo bol náš kamarát z Krtíša veľmi zdesený.
Cirko Páriž. A tak sme si povedali my dvaja, že dá sa to urobiť, toto predstavenie? Že o dvoch? Ja som povedal, že dá. To bolo predstavenie, ktoré režiroval on. Boli to Táračky u babky Justíny. A ešte jedno sme spravili potom Janošíka takisto, ktoré režiroval on. A takisto tam 15 postav hráme dvaja. Fúha. A dalo sa to spraviť, tak sme to prepísali. Hrali sme najprv tieto Táračky. To sa uhralo. Malo to úspech, lebo ochotníci hrávajú tak, že hrajú divadelné predstavenie, naskúšajú hru a hrajú iba rok. Potom naskúšajú ďalšiu. Čiže nemajú to na viacej sezón. Tak sme tento Tomášov text prebrali. Scénu sme si spravili sami, kostýmy sme si dali sami svoje a išli sme teda hrať. No a hrávame to dodnes, to predstavenie. To, ktoré ste začali ako prvé. To, ktoré sme začali ako prvé, aj to druhé, čo sme začali ako druhé. A čiže koľko teda premiér už má to vaše dividlo za sebou, ak to vieš spočítať? Dividlo má momentálne 7 premiér za sebou. Tak zhruba každý rok robíme jednu inscenáciu. Teraz by sme mali robiť 2 dokonca. Jedno detské predstavenie a jedno predstavenie pre dospelých. A kto teda vymýšľa, aká to bude hra, alebo píšete si to sami, alebo kto to režíruje? Ako vzniká taká vaša divadelná inscenácia? Píšeme si to sami. Janošik vznikol síce na taký námet pána Mokoša a Táračky na námet Kamila Mikulčíka. A celé potom, to ja neviem, kostýmy, scéna, znova všetko si robíte sami, alebo prizývate aj nejakých spolupracovníkov? Scény zo začiatku sme si riešili sami a potom sme si prizvali aj výtvarníkov, Katku Mažáriovú a Ríša Mažáriho a teraz spolupracujeme s Igorom Latom. Ja o vás viem, že vy ste už za ten svoj čas, teda ako fungujete, získali aj nejaké tie divadelné ocenenia. Neviem, či len to bolo na tej kvázi amatérskej divadelnej scéne, alebo to bolo aj niečo iné, tak pochvál sa. No, získali sme aj na amatérskej scéne, aj na takej poloprofesionálnej, profesionálnej scéne. Nejaké si úspechy, vyhrali sme niekoľkokrát Palárikovú Rakovú. Chodíme tam aj hrávať ako hostujúci súbor. Chodíme hrávať pre Slovákov do zahraničia, hlavne teda do Srbska. Chodíme pravidelne do Maďarska, do Bekeskej Čaby hrávať, na Sarvaš hrávať. Teraz by sme chceli ísť aj do Nadlaku pre našich rumunských Slovákov zahrať. Našou tajnou túžbou je aj Kanada, že pôjdeme si zahrať do Kanady. Toronto. Po anglicky? Alebo, nie, však tam sú tiež pre Slovákov, jasné. Pre Slovákov pôjdeme. Baviť divadlo, theater. No, takže máme čo. Boli sme pozvaní do Paríža pre Slovákov hrať. Nie tuto zvolená do tohto baru, ale do Francúzska. Len bohužiaľ nejak sme sa finančne nedohodli, lebo len cesta by nás stála neskutočné peniaze. A na to nemáte. No tak týmto vyzývame nejakých sponzorov, aby sa ozvali cestu do Paríža Jurajovmu Haviarovmu divadlu. Juraj... Nie je moje divadlo. No, aj Tomášovmu, teda vášmu divadlu. Dobre, aby som bol presný. A ešte ideme hrať teraz momentálne do Prahy na Noc divadiel do Čiech. Teda na Slovensku takú. Tak sa vám to celkom pekne rozbehlo. Čo teda podľa vás rezonuje v dnešnej spoločnosti, alebo aké témy ponúkate tomu divákovi a čo si myslíte vy, že je dôležité, aby vaše divadlo malo čo ponúknuť tomu divákovi? Divadlo je obrazom života. Čiže ponúkame náhľad na tie jednoduché ľudské vlastnosti. Tie paródie na zviditeľnenie, akí sú, čoho sa vyvarovať. Akí v skutočnosti sme. Akí sú tí ľudia, že nikto nie je dokonalý. Neexistuje profil človeka. To môžeme parafrázovať pána Ježiša. Hej. Ty, kto si bez viny, hoď kameňom. Dnes by hádzal každý. Ale nie. Naozaj tie ľudské charaktery, také tie smiešné typy, na čom sa smejeme. A smejeme sa na nich a popri tom sme takí istí ako oni.
Že vlastne taký náhľad do svojich radov. Málo kto si pripustí, že je taký ako ten, na kom sa smeje. A možno je práve taký istý. Je tá závisť, nenávisť, lakomosť. Tých obyčajných 7 hriechov, ktoré máme a na tých sa vlastne v podstate smejeme. V súčasnosti je tá spoločnosť tak nejak celkom rozdelená. Polarizovaná, ako sa to hovorí. Vnímaš aj počas tých predstavení, že čo tak u tých ľudí zabera? Či z toho, čo si povedal, sa tam tí ľudia nájdu, že sa teda smejú aj na sebe, že možno výjdu z toho divadla, z predstavenia sú takí istí, ale predtým sa nad tým zasmiali. Ako to vnímaš možno z toho hereckého svojho prostredia? Tomáš teraz napísal pre ochotníkov takú hru, volá sa Čipkár. Ja som to režiroval. A je to náhľad do doby, ktorá je poplatná aj dodnes. Proste to je jedno. Časy sa menia, ľudia zostávajú rovnakí. Je to o človeku, ktorý svojou prácou krvopotne sa dostane niekam, niečo si vydobie a tá doba ho zlomí. Nejaký závislivý človek mu zoberie všetko. Príde o rodinu, príde o deti, príde o ženu. Neostane mu nič, ostane mu iba jeho česť. A toto v tých ľuďoch rezonuje neustále, neskutočne, lebo zažil to každý. Ja pochádzam osobne z čipkárskej rodiny a ten námet bol môj starý otec, ktorého naozaj zlikvidovali úplne. Ten chudáčisko potom trošku pil. Bol šoférom v Petrocheme Dubovej a bol čipkár. Mal peniaze, mal všetko. Kúpil si za vlastné peniaze, neukradol ich nikomu. Chodil na dolné zeme. Veľa ľudí chodilo aj z Medzibrodu, z Brusna. Chodili z toho okolia, z Nemeckej. Chodili čipkári a na vozok najprv, potom si kúpili auta a vozili tovar, ktorý bol nedostatkový tam a naspäť zase vozili to, čo nebolo tuhé vínko, dajme tomu takéto veci. Taký nedostatkový tovar. No a z toho mali potom peniažky. Venoval môj starý otec úžasné peniaze. Aspoň tak to viem, tak mi to bolo prezentované mojim otcom aj on sám ešte niekedy, keď ja som bol maličký, keď zomrel, však som mal 7 rokov. Veľa peňazí venoval aj na kostol. Venoval aj na prospešné veci, teda práce v dedine. A aj tak proste tí ľudia, tá závisť toho, že ja sedím doma a nič nemám, špáram sa v nose, ale aj tak budem nadávať. Nepohne nikto prstom, ale bude ukazovať, aha, on asi musel kradnúť, lebo proste má tie peniaze. Nedokáže si predstaviť, že niekto si normálnou slušnou prácou dokáže zarobiť. A to je tá spoločnosť, na ktorú poukazuje tento príbeh, že ľudia nie sú zlí. A priori sa nerodíme zlí. Rodíme sa náhy. Ale zlo nás môže prevalcovať a môže z nás spraviť toho takého negatívneho človeka, keď sa dáme ovplyvniť tým negatívom. Ale keď sme pozitívne myslíme, aj keď nás tá bieda prikvačí, nás to zóne, ale vždy sa dokážeme narovnať a vždy dokážeme kráčať so spriamenou hlavou. Vy ste v tom divadle dvaja, teda ty a Tomáš, ste taká komická dvojica, by som povedal. Máte aj nejaké také vzory, z ktorých ste čerpali, alebo chcete byť, ako je pri tých komických dvojiciach známe, že jeden je taký, by som povedal, hlúpejší, tučnejší, malý, druhý je chudý, múdry a tak sa doberáte, alebo ste na to neprihliadali? Máme to také porušené pravidlá tohto, lebo bolo nám povedané, že čo idete takou cestou Lasica Sadinskej, alebo Voskovec, Verich, alebo ja neviem, iné komické dvojice z Ameriky. Nie, nejdeme tou cestou. My sme Tomáš a Juraj a budujeme si taký vlastný štýl. Že doberáme sa navzájom. Že není a priori jeden je múdry a druhý je hlúpy, alebo jeden je pekný, druhý je škaredý. Nie, obidvaja sme pekní, obidvaja sme múdri a obidvaja máme aj časť svojej hlúposti v sebe, takej tej riadnej, že proste sa človek pomýli a má to v sebe. Nie sme neomylní, nerobíme zo seba, že jeden je tak, druhý taký. Nie. V každom prípade sa treba prísť pozrieť, milí poslucháči, na nejaké predstavenie vášho divadla. Čo vás teda v tej najbližšej dobe čaká, prípadne nejaká premiéra, alebo čo ideš ty robiť, kde ťa môžu vidieť ľudia? No, teraz by som mal robiť jednu inscenáciu, teda respektíve rozprávku, moju rozprávočku, ktorú som napísal Červená čiapočka,
aj keď to s Červenou čiapočkou nemá nič spoločné, iba postavy. To budem robiť v divadle Pod balkónom v Banskej Bystrici. No potom nás čaká rozprávka s Tomášom, ďalšia. Teda okrem tohto, tak to je tej Bystrice ďalšia rozprávka, ktorú robím teda s tým Tomášom. A to je Kráľovstvo za knihu. Bude to o tom, že ľudia prestali čítať, písmenka ušli. Je to taká soľ na zlato, ale nezmizne soľ, ale zmizne vzdelanosť. V národe, národ ostane hlúpy a príde jeden taký panáčik, ktorý ich využije, zneužije, presadí si svoje, okradne ich, zoberie im zlato, nechá im kamene. A je to na margo toho, aby deti nečumeli do počítačov, nehrali sa s mobilmi, ale začali čítať. Lebo keď človek číta, nadobudne aj takú, dá sa povedať, väčšiu slovnú zásobu. Ty si človek, Juraj, pomerne obľúbený medzi ľuďmi, pretože naozaj si žoviálny, pozitívny. Hrávaš také tie postavy, ktoré človeka rozosmejú, potešia na duchu, ale každý človek má také chvíle, keď je smutný, keď sa mu v živote nedarí, keď sú tie slabšie chvíle. Tak možno k záveru teda tohto rozhovoru, čo teba nejak tak drží nad vodou, keď prídu tieto zlé, ťažšie chvíle, pretože naozaj, ako som povedal, si taký vždy pozitívne naladený, aj keď sa ti niečo deje zle, nedávaš to veľmi najavo. Je nejaká možno myšlienka, nejaká veta z nejakej hry, z nejakej postavy, ktorá ťa vedie celým životom, alebo čo ťa motivuje nepadnúť a znova vstať a ísť ďalej? Nepadnúť a ísť ďalej je toho viac. Čo ma motivuje? Motivuje ma napríklad aj môj kamarát, ktorého mám. Ako dieťa sa narodil bez ruky, bez nohy a je paraolympionik. Denne prejde na bicykli 80 kilometrov a síce akože poberá ten invalidný dôchodok, lebo však nemá nohu nič, ale aj tak chodí murovať, robí, dokonca bol v televízii dvakrát. Bol dokument taký, neviem v ktorej relácii, tak na tu taký kiptik má na miesto ruky, tak na ten si nastokne hobel a normálne naťahuje omietky, robí všetko, robí murarčinu. Takže aj takíto ľudia ma motivujú, lebo mám 2 zdravé ruky, mám 2 zdravé nohy, okuliare nosím, hej, ale mám hlavu na krku a keď dokáže takýto človek, ktorého by odpísali inde, ja neviem, dajme tomu v nejakých si dobách minulých, hej, by ho hodili niekde si z mosta alebo zo skaly ako kripla, tak takýto človek sa dokáže uživiť, takýto človek si sám nepripúšťa, že je menej cenný a dokáže ďaleko viac, ako dokážu zdraví ľudia. A takisto obdivujem ľudí, ktorí aj keď, ja neviem, nemajú peniaze, alebo peniaze nie sú moc dôležité, pokiaľ máš okolo seba kamarátov a dokážeš sa uživiť, to je jasné. Hej? Bohužiaľ je konzumná doba, ale nie sú podstatou veci. Ale čakať so založenými rukami, že príde niekto a dá vám tie peniaze, to je tá najväčšia hlúposť, ktorá môže byť. Najväčšia hlúposťou je nadávať, sťažovať sa a neriešiť. Čiže toto mňa drží nad vodou. Držia ma takí ľudia, na ktorých sa pozriem a sú v ďaleko väčších problémoch, ako som ja. Hoci problémy nie sú, sú starosti, tie sú väčšie, menšie. Problémy si vytvárajú ľudia sami. A žijú v oveľa horších podmienkách. Proste sú niekde na pokraji spoločnosti a dokážu žiť. A ja poviem, ja mám strechu nad hlavou. Ja mám čo jesť. Ja mám okolo seba ľudí. Ja som v teple. Nemrznem. Tak na čo sa potom chcem sťažovať? Na čo sa ja sťažujem? Je mi špatne? Aj keď sa hovorí, že nikdy není tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. A toto mňa drží nad vodou. Hej? Že keby som náhodou upadol do depresie, že ja neviem, niečo mi nefunguje, niečo mi nevyšlo, tak sa vždy pozriem na tú druhú stránku. Always look on the bright side of life. Vždy sa pozri na tú lepšiu stránku sveta. Tak ja ti, Juraj, ďakujem za tento rozhovor a prajem ti, aby si vždy mal
tú lepšiu stránku svojho života, na ktorú sa môžeš pozrieť. No a vy, milí poslucháči, milí priatelia, určite zavítajte do Jurajovho a Tomášovho divadla, Potulného dividla a choďte si ich pozrieť, pretože naozaj tie inscenácie stoja za to. Pobavíte sa, niečo sa dozviete a odnesiete si veľmi pekný zážitok. Juraj, ešte raz ďakujem a všetko dobré, nech sa ti darí. Ďakujem a prajem vám krásny deň, krásny večer, alebo nech ste proste šťastní.